Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa, sme tu zase v Tangle Master, lebo milujem túto hru, no a chcela by som vám ukázať jednu vec, že v tomto to bude teraz také divné, že budem vám ukazovať secret kódy. Takže niečo tu proste dám, buch. Zabudla som, čo to je, lebo neviem. Šľahačku nemôžeme zabudnúť. A potom idete na túto zmrzku čerešňovú, idete sem a je tu napísané Kitty Ice Cream, alebo je to proste iba Kitty Cream. Takže K-I-T-T tvrdé I-C-R-E-A-M, je to secret kód. Už to sem dám proste iba, bum. A ideme sem, dáme do Minimart. Ideme sem, secret kód a napíšeme to tam. Ja som to tam už napísala a padne vám proste nejaké zvieratko, mačky, no a proste také. 3 mačky zmrzlinkové, takže si to tam napíšte. No a tuto potom je hneď Twin T2TV-I-N Dino. Napíšte to tam a budete mať peta tam, neviem či to vidíte, ale tamto bieleho Dina tam proste budete mať. Ideme head. Potom hádajte čo dáme. Samozrejme, že dáme toto. Takže zoberieme si dosku. A toto mi tu samozrejme, že musí vyskočiť. To je jedno a zoberieme, počkať. Teda túto dáme toto a tam je napísané Ninja. Tak to napíšte a padne vám proste oblečenie. Potom ideme úplne na koniec. A je tu secret kód BANANA Milk. Banana Milk. Secret kód je to tam napísané. A potom ďalší secret kód je napísaný EGGLULU, tam dole na tej doske je to napísané, takže si to pozrite a čaute.